Krásne slnečné počasie vyháňa von aj korčuliarov. Sezóna sa už začala a s ňou prišli aj typické zranenia. Lekári tak majú čo robiť so zápestiami alebo zlomeninami predlaktia. Práve tieto časti tela si to pri pádoch odnesú ako prvé. A hoci chrániče nie sú povinné a nevždy zabránia zlomenine, podľa odborníkov sú potrebné. Podľa našich zákonov je korčuliar vlastne chodec. Pohybovať sa smie po chodníkoch a keď sa dostane na cestu, patrí mu ľavá strana. To, čo si vezme na seba, je už na jeho vlastnom rozhodnutí. Nemusí tak nosiť prilbu ako cyklista mimo obce. Podľa lekárov, ale aj skúsených korčuliarov by však v dobrovoľnej výbave korčuliara nemala chýbať. Takisto ako chrániče kolien, zápestia a lakťov. Mal som pár pacientiek, ktoré teda používali chránič, aj napriek tomu, že ho teda mali, spadli, zlomili si síce ruku, ale tie následky tej zlomeniny boli relatívne jednoduchšie, aj tá liečba bola kratšia. Domáce zlepšováky rozhodne neskúšajte. Cyklistické rukavice alebo tie s posilňou vás tak môžu akurát ochrániť pred poranením kože. Plastový chránič, ktorý máte na dlani, na ktorom sa vlastne lepšie vyšmyknete vlastne na tom asfalte, tým pádom tam nenastáva taký náraz, tým pádom vlastne sa menej potom stávajú úrazy na tých zápestiach. Za zbytočnými zraneniami sa však môže skrývať žiadna alebo zlá technika brzdenia. Základy v správnom postoji, pokrčené kolena a telo smerom dopredu. O bezpečné zastavenie sa môže postarať brzda, ktorá patrí k základnej výbave korčulí. Alebo si môžete zvoliť brzdenie do téčka. Táto technika je však nemilosrdnejšia ku kolieskam. Dobrým brzdným povrchom je aj tráva. Ak však tušíte, že sa pádu nevyhnete, môžete zvoliť aj jeho bezpečnejšiu verziu. Isté nepísané pravidlá by mali platiť medzi korčuliarmi, bežcami, ale aj cyklistami. Keď ide ten pomalší po pravej strane, aby uhol tomu rýchlejšiemu, ktorý ho obieha z ľavej strany, taktiež je dobre, keď ten rýchlejší korčuliar alebo cyklista, alebo kto to je, nejak signalizoval, že ide za ním. Aby sa určite obzrel. Aj keď obieha, proste stále môže byť niekto rýchlejší. Pre televíziu JOJ, Martina Karasová.